Prečo sa vášeň a romantika vytráca z niektorých dlhotrvajúcich vzťahov a prečo sa nakoniec niektorí možno aj rozídu, možno sa to zdajú detaily som hry, ale je to tak. Vlastne ja vám prečítam nejaké také štatistiky z manželských poradní, takže budem pozerať dolu a budem to čítať. Ženám vadí, keď sa partner neumil, bolo ho cítiť za potom alebo mu zapáchalo z úst. Môže sa zdať, že je to maličkosť, ale práve taká maličkosť nakoniec môže zaviniť koniec vzťahu. Ženy sa veľmi často sťažovali na to, že muž páchne potom, je neoholený a škriabe, neumil sa po použití toalety a má neupravené nechty, dlhé či dokonca so špínou za nimi. Na druhej strane muži často opakovali, že ženy v domácnosti napríklad na materskej dovolenke sa o seba nestarajú. Ešte po obede bývajú v pyžame, majú neučesané vlasy a oblečenie špinavé, v lepšom prípade od detských výživ a príkrmov pre deti, v horšom prípade ich cítiť niekoľkodňovým zaschnutým dojčenským mliekom. Muži a ženy sa zhodovali v tom, že by uvítali, keby ich partner sa holil na intimných miestach a pod pazuchami. Ženy by si mali holiť nohy. A teda muži neriešili tak ten kilogram navyše alebo vrásky, ale hodnotili to, že podľa čoho sú doma oblečení. Že tepláky a tričko sú síce pohodlné, ale predsa len je fajn, keď človek práve neupratuje, oblieci napríklad krátke nohavice alebo šaty na doma, jednoducho niečo menej antisexuálne. Áno, tepláky, muži by mali prikúriť doma, keď žena spáva v ponožkách, vraj tiež je to antisexuálne. Takže tak, no. A že ženy nemajú radi, keď muži tam pobehujú v trenírkach, tielko ešte znesú. Myslíte na to, myslíte na tieto detaily. Sú veľmi dôležité pre dlhotrvajúci vzťah. Takže tak, ak vás také tie typy zaujímajú, začnite ma sledovať. Majte sa krásne.